Rodinný dom v okolí Senca Miloslavov je dobrá lokalita. Perfektná. Je dokonalým miestom. Chceli by sme sa tak osamostatniť a také hniezdečko lásky. Na relax po práci. Mám tu veľa známych a priateľov, takže by to bolo fajn, že by sme sa stretávali opäť. Takže ideme radšej do novšieho? Do novšieho, určite, určite. Také menšie kozmetické úpravy tam môžu byť ešte. A po akej cene ste sa s priateľkou bavili? Zhruba do tých 280 000 eur. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.